Minulý piatok do Martina zavítal 12-členný sláčikový orchester Martinu String z Prague so svojím jedinečným koncertom. Ten sa u nás uskutočnil aj v rámci blížiaceho sa 100. výročia vzniku Československej republiky. Martinu String z Prague tvoria vynikajúci hráči mladšej a strednej generácie so skúsenosťami získanými na solovej dráhe či z najlepších českých orchestrov a komorných zoskupení. Je to veľmi kvalitný ansambel, ktorý vlastne nadväzuje na tie najpozitívnejšie tradície českej muzikality a vlastne nadväzuje aj na tradície českého komorného orchestra, ktorého zakladateľom bol Václav Talich. Toto hudobné zoskupenie je veľmi uznávané aj v zahraničí. Absolvovalo veľmi veľa turné po celej Európe. A my sme veľmi radi, že opakovanie sa vracia aj na Slovensko a sme veľmi radi, že dnes sme ho mohli privítať aj u nás v Martine. Českému spolku v Martine sa tento koncert podarilo pre Martinčanov zorganizovať vďaka úzkej spolupráci s ďalšími českými spolkami i múzeum. Dneska sa stretávame na koncerte, na ktorého príprave sa podieľa viacero kultúrnych subjektov. Ale myslím, že hlavným organizátorom je Český spolok Košice, ktorý každý rok v októbri organizuje rozsiahle dni českej kultúry a bol taký láskavý, že jedno zo svojich podujatí ponúkol na reprízu aj nám tu martinskej kultúrnej verejnosti. Ďalšími subjektami, ktoré sa na príprave dnešného podujatia podielali, boli Český spolok v Martine, Múzeum kultúry Čechov na Slovensku a samozrejme aj Slovenské národné múzeum v Martine, ktoré nám pre realizáciu koncertu ponúklo svoj priestor. Zakladateľom a umeleckým vedúcim súboru je huslista Jaroslav Šonský. Skúsený solový a komorný hráč a taktiež hudobný manažér. My sa menujeme Martinus String z Prague. My už sa totiž známe dlouho, ale oficiálne sme sa založili v roce 2012. Že jo? Byl to vlastne jeden kolega, ktorý mě vyzval, pretože ja ako organizuju, dělám koncerty, no a tak sme si dali název Martinus String z Prague. Je to prostě logické, pretože Martinu byl taky emigrant, že jo? Ten žil taky za hranicemi a ja jsem jako v té společnosti Martinu hodně pracoval a ve Švédsku jsem hodně pro Martinu dělal, takže třeba náš orchestr byl orchestr ve Švédsku, který nejvíc hrál skladby Bohuslava Martina. Orchester svoje koncerty odohral vo viacerých krajinách, medzi ktoré patrí aj Slovensko, kam sa dodnes opakovane rád vracia. Tohto roku obzvlášť vzhľadom na nadchádzajúce 100. výročie Československej republiky. My už sme totiž tady po tretí a máme proste vždycky ty nejkrásnejší spomínky. Tak tentokrát, jelikož víme, že je veľké výročí, my slavíme 100 let. Jak Češi, tak Slováci. Jo. Tak jsme vlastně udělali, dá se říct, československý program. Vy se teďka možná zastavíte nad tím, teď my začínáme Schubertem, ale Schubertovi rodiče pocházeli z Moravy. Jeho krev je čistě moravská. Že jo. No a pak hrajeme hudbu českou, ale my tu máme taky Jána Valacha. A já jsem strašně rád, že jsme toho člověka poznali. Naše manažérka je Martina Fialková, která dělala ty filmy České kořeny ve světě a ona vlastně toho pana Valacha objevila. Koncerty Martinu String z Prague sa vždy vyznačujú zaujímavou dramaturgiou, vysokou poslucháckou aktivitou a najvyššou umeleckou náročnosťou. Presvedčiť sme sa o tom mohli sami na ich koncerte v Martine, ktorý tu určite neodohrali naposledy. My sme totiž tady vždycky měli úspěch, že jo. A napríklad teďka, ako sme měli už dvakrát stojící ovace, a jistě, že se těšíme a že určitě zase, a jsme tady po třetí, že jo. Myslíte se s odstupem 2 let. No a to víte, že počítáme s tím, že sem zase jednou zavítáme.